Dneska úplne iné družstvo vybehlo. Tak hlavne proti nám hralo úplne iné družstvo. Podľa mňa bez urážky samozrejme Pán Európy, dobrá stav, volejbalovejšie a my na to sa vlastne na to sa pripravujeme celú sezónu. Hrať proti takýmto družstvám, ktoré hrajú na naše pomery vrcholový volejbal. A my sme sa na Pán Európu nepripravovali až tak. Ja už som, teda nechcel som samozrejme podceniť. Chceli sme postúpiť do toho finále. Bolo to ťažké, ale viac sme sa sústredili na doprastav. Teraz sa to vyplatilo. No. Dievčatá hrali fantasticky, bojovne v obrane, dodržiavali presne to, čo mali a dostávali sa práve to bojovnosťou z tých ťažkých situácií. Či po prehratom prvom sete, alebo teraz vo štvrtom sete, keď sme mali vyhrávať 9-3, namiesto toho bolo 8-8, super išlo dovedenia aj o 3-4 body a tam sa ukázala tá sila kolektívu a samozrejme výborné výkony jednotlivkyň. Nechcem na nikoho zabudnúť, ale fantasticky dneska na servise, či už Simona Košová, alebo v obrane libero, Terka, Erika Salanciová, Mirka, výborne zahrala Tonka, nahrávačka potiahla. Takže bolo to kolektívne, zvládli sme to, ale ešte nie koniec. No my, samozrejme, toto je len jeden stupeň a musíme sa sústrediť ďalej. No máme ťažký zápas, zase v piatok proti Pán Európe. Hráme doma, to je, dúfam, že bude naša výhoda. V sobotu bojujeme o Final Four z Gedele a príde Extraliga skupina, potom play-off a chceme sa dostať do finále. Práve na tom nahrávackom poste ste sa rozhodli dneska pre zmenu, že nastúpila Janka od začiatku, že ukázala sa to ako dobrá voľba. Tak keďže to vyšlo, tak to bola dobrá voľba, no ale Andrea bola pripravená naskočiť tam a pomôcť, tak ako pri tých dvojstredaniach pomohla, keď nešlo Jarke. A je to dobrá dvojica, mám na čom stávať samozrejme. To som veľmi rád a dnes to vyšlo Jarke, na budúce to vidie Andrej. Jasné, kde sa podľa vás zlomil ten zápas? Lebo v štvrtom sete naozaj to vyzeralo, že už to možno bude aj tiebreak, ale tak bolo tých zlomov asi viacej. To je tak, no, že my nedostaneme nič zadarmo, my si musíme všetko tvrdo vybojovať. Nám stačí urobiť jednu hlúposť, aká bola v podstate v tom štvrtom sete, keď to Jarka možno psychicky nezvládla, chcela to zobrať na seba a uliala, doprastal sa, chytil okamžite, dobehol a my sme museli zase veľmi, veľmi tvrdo bojovať a oni museli povstať zase, lebo už to naozaj hrozilo tým tiebreakom, ale to je presne toto ich ctí, tá bojovnosť, že idú a preto si myslím, že si absolútne zaslúžili dneska vyhrať. Pre klub je to 10. pohár, takže okrúhle číslo, bude to možno aj trošku špeciálnejšia oslava v tom? To aj neviem, že koľka je to titul, tento pohár, ale ja už som ho raz vyhral, ja som strašne šťastný, že po dlhom čase som ho vyhral znovu. Oslava, no tak a keby to bolo víťazstvo bez oslavy, no samozrejme. Dievčatá nech si to užijú, ale pokračujeme ďalej. Oni majú sa na čom stávať, musia si začať zase veriť to, čo už pomaly prestávali po tých prehrách v Melke. A toto bolo presne také víťazstvo, ktoré sme potrebovali, aby zase získali tú sebadôveru všetky hráčky a ideme do ďalších bojov.